Milí priatelia, ukážem vám dva spôsoby, ako na Slovensku funguje biznis. Ten prvý spôsob je úplne normálny a bežný a druhý spôsob vám určite mnohým bude niečo pripomínať. Takže najprv ten prvý spôsob. Prídete do obchodu, opýtate sa predajcu, koľko stojí pero. On vám povie, že euro 50. Následne sa ho opýtate, akú sumu vám vie dať za dané pero, ak týchto pier kúpite v počte 100 000 kusov. Je úplne normálne a logické, že vám dá nejakú zľavu. Tak povedzme, že za jeden kus už nebude chcieť euro 50, ale bude chcieť povedzme 1 euro. Nič zvláštne, úplne normálna vec. Teraz vám ukážem spôsob, ktorý vám mnohým bude určite niečo pripomínať. Prídete do obchodu, najlepšie za nejakým známym, a opýtate sa ho, koľko stojí dané pero. On vám povie, že euro 50. A vy mu poviete, že ja ti za dané pero dám 5 eur. A on sa vás opýta, ako je to možné. No úplne jednoducho, na faktúru daj, že jedno pero stojí 10 eur, 5 eur si nechaj a 5 eur dáš mne. Priatelia, nepripomína vám toto niečo? Čo tým chcem povedať? Mňa už naozaj nebaví neustále počúvať tie prázdne slova politikov. Napríklad ako Matovič tu roky hovorí, ako Fico kradne a aký je mafián a neviem čo. Proste prázdne slova, bla bla bla. To isté terajšia koalícia. Musíme šetriť, musíme konsolidovať, lebo Matovič. Prázdne slova. Úplne prázdne slova. Takto jednoducho sa to dá vyriešiť. Je potrebné prijať zákon o trestnoprávnej a osobnej zodpovednosti štátnych funkcionárov a úradníkov za škodu spôsobenú v mene štátu. Som naozaj zvedavý, ktorá strana, ktorý politik bude mať odvahu prijať tento zákon. Som naozaj zvedavý. Takto jednoducho sa dajú vyriešiť všetky tie neustále kauzy a obviňovania.